Čaute, vítam vás pri mojom 5. videu. Dneska si urobím svoju profilovú fotku. Začneme, že si urobíme vlasy. Aké si dám? Aké mám? Také? Také nie. Také nie. Také. A aké ich budem mať? Á, ovočie. Takéto oči. Také. Ďalej nos si dám. Nie. Nie. O, tento môže byť. Líca si dám aké? Také. To bolo iné. Nie, to sú ženské. Takéto. Briadku si dám, nedám. X. Takéto si. Bradu, ako si mám dať. Takáto. Škoľky si dám aké. Nie, také. Outfit. Si dám. Nie. Taký. Pozadie. Také. Takto. H. Takto. A. Tak. Ešte musím dať bez riadky. Tak. Len tie vlasy mi tu nepasujú. Boli inej farby. Také to môže byť. A ešte postavu si chcem zmeniť. Nedá sa. Budem mať takýto. Nejako mi to seklo, takže som to nemohol dokončiť, ale vy to môžete skúsiť. V popise vám nechám link na túto stránku. Je to veľmi dobrá stránka, teraz mi to nejako neišlo. Môžete sa tešiť na ďalšie video, to bude Agario 2, zajtra by mal výjsť, takže sa teším aj ja. Ďakujem, dovidenia, čaute.